Je 1. marcový deň, na rade sú pravidelné správy. Prvé mierové rokovanie delegácií Ruska a Ukrajiny zatiaľ neprinieslo prímerie, len dohodu, že sa v rozhovoroch bude pokračovať v druhom kole, a to zajtra 2. marca. Ukrajina žiadala prímerie a stiahnutie ruských vojsk zo svojho územia. Prezident Zelenský vyzval ruských vojakov, aby zložili zbrane, a vyzval aj Európsku úniu, aby urýchlene prijala Ukrajinu medzi svojich členov. K tejto výzve sa pripojila aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová a ďalší prezidenti, napríklad Bulharska, Českej republiky, Estónska, Lotyšska, Poľska, Litvy či Slovinska, s cieľom, aby štáty Európskej únie vyjadrili najvyššiu politickú podporu Ukrajine. Aj dnes ráno médiá prinášali správy o ruských útokoch na Kyjev a Charkov. Kolona ruských vojenských vozidel mala vraj dĺžku až 64 kilometrov. Kvôli nepokojom na Ukrajine občania v Srbsku začali vo väčšom množstve nakupovať lieky, avšak na našom trhu je dostatok zásob, všetky lieky máme v dostatočnom množstve, povedala dnes riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Saňa Radojevičová-Škodričová. Aj v obchodných reťazcoch s potravinami boli zaznamenané väčšie nákupy zásob základných potravín. Nákladné autá so srbskými poznávacími značkami, ktoré sa vracajú z Ruska, stoja ešte stále na ukrajinských hraniciach. Najviac ich je na Ďakove, na hranici Ukrajiny a Rumunska. Srbský veľvyslanec na Ukrajine Aca Jovanovič uviedol, že veľvyslanectvo zaslalo nótu ukrajinskému ministerstvu zahraničia s požiadavkou, aby kamióny vyrazili do Srbska. Jeden zo srbských vodičov, Dragan Lazovič, je v kolóne už 7. deň a pre RTV vyhlásil, že situácia je čoraz napätejšia a zásoby všetkých vodičov sú takmer vyčerpané. Predpokladá sa, že na Ukrajine je uväznených asi 100 srbských nákladných aut. Problém vznikol, keď ukrajinské pohraničné úrady zakázali prekročiť hranice autám, ktoré vezú tovar z Ruska alebo Bieloruska. Na časti budúcej diaľnice k Sarajevu od Sriemskej Rače do Kuzmína dnes začali práce na výstavbe a prítomný bol aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Dĺžka spomínanej časti bude 19 kilometrov a v rámci nej bude aj most cez Savu, ktorý sa začal stavať ešte v októbri 2019. Vykonávateľmi práce je turecká spoločnosť Tašiapi a od prezidenta dostali uistenie, že na potrebné práce bude dostatok stavebného materiálu, ale je potrebné ešte rokovať o korekcii ceny materiálov. Táto diaľnica spojí západný Sriem s Republikou Srbskou a Bosnou a Hercegovinou v smere na Sarajevo a Banja Luku. Hodnota celej dĺžky diaľnice z Belehradu do Sarajeva je okolo 4 miliardy eur a časť z toho financuje aj turecká spoločnosť. Príchodom nemeckej spoločnosti MTU do Srbska, do Novej Pazovy, obec Stará Pazova nadobudla ešte väčší hospodársky význam. Lokálna samospráva financuje výstavbu kruhového objazdu a celej infraštruktúry prác okolo budúcej fabriky motorov pre lietadlá. Na túto investíciu zo svojho rozpočtu lokálna samospráva vyčlenila vyše 400 miliónov dinárov a zahrnuté sú tu inštalácia plynu, elektrickej siete, kanalizácie, vody a cesty. Vzhľadom na to, že dane z pozemkov a dane z platov zamestnancov sú jedným z hlavných príjmov miestnej samosprávy, otvorením fabriky MTU sa náklady čoskoro vrátia do rozpočtu. Koncom tohto týždňa to budú presne 2 roky, odkedy bol oficiálne potvrdený prvý prípad nakazenia koronavírusom v Srbsku. Odvtedy od 6. marca 2020 do dnes pozitívny výsledok malo vyše 1 908 000 občanov. Momentálna situácia v staropazovskej obci je priaznivejšia, znižuje sa počet prehliadok aj nakazených pacientov. Lekári v COVID-ambulancii denne vyšetria okolo 70 až 80 ľudí a z toho je najviac kontrolných prehliadok. Za posledných 10 dní bolo v celej obci testovaných 800 občanov a pozitívni boli 240, čo je o niečo viac než 25%, povedala pre RTV Stará Pazova riaditeľka domu zdravia Snežana Tabakovičová. Klinický obraz pacientov je ľahší, než to bolo na počiatku pandémie a medzi nakazenými je málo detí, najčastejšie sú nakazení starší občania. Počet nakazených zdravotníkov, ktorí sú momentálne v domácom liečení kvôli koronavírusu, je len 3, teda traja pracovníci a COVID-ambulancia aktuálne pracuje počas pracovných dní od 7. do 20. v sobotu od 7. do 13.30 a v nedeľu od 7. do 13. Z domu zdravia však vyhlásili, že nie sú spokojní s priebehom očkovania, záujem výrazne klesol a denne sa príde zaočkovať len okolo 10 ľudí.
Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využitia prostriedkov na financovanie rozvoja bezpečnosti v doprave na cestách na území obce Stará Pazova na rok 2022 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti o získanie bezplatných autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili od júna do decembra 2021. Podmienkou je, aby aspoň jeden z rodičov mal bydlisko v staropazovskej obci, vysvetlila Jelena Pešičová z Rady pre bezpečnosť v doprave Stará Pazova. Formulár žiadosti sa môže prevziať osobne v podateľni obce alebo sa dá stiahnuť z oficiálnej webovej stránky obce. Pokračovať sa bude aj s akciou Pažlivková smotra, ktorá je určená pre predškolákov a prvákov a druhákov na základných školách. Ide o akciu, ktorá sa organizuje v celom Srbsku vďaka agentúre pre bezpečnosť v doprave a prvé školské kolo už bolo ukončené. Obecné kolo je naplánované na polovicu marca a víťazný tím postúpi na regionálnu úroveň. Občania, ktorí majú záujem, od dnes môžu podávať žiadosť na uplatnenie práva na udelenie finančných prostriedkov na účely výstavby, spoluúčasť na kúpe alebo samostatnej kúpe bytu alebo domu na základe narodenia dieťaťa. Právo na získanie financií majú matky, ktorým sa dieťa narodilo od 1. januára 2022 a v prípade, ak matka náhodou zomrela, právo si môže uplatniť aj otec dieťaťa pod podmienkou, že ide o jeho prvý vklad do vlastného bývania na území Srbska. Žiadosti s potrebnou dokumentáciou sa podávajú na príslušnom orgáne lokálnej samosprávy v termíne do 1. roku od narodenia dieťaťa. Po prijatí žiadosti komisia lokálnej samosprávy žiadosti usmerní na adresu kompetentných, ktorí vydávajú rozhodnutie o udelení finančných prostriedkov. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny plánuje v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v piatok 4. marca o 19. hodine uskutočniť 26. schôdzu Národnostnej rady. Na rokovacom programe bude 8 bodov, napríklad voľba člena a predsedu výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady, finančný plán a program práce NVU Hlas ľudu na rok 2022 a správa o činnosti tejto inštitúcie na rok 2021, správa o realizácii redakčnej politiky časopisov Hlas ľudu, Vzlet a Zornička za rok 2021 a pracovný program týchto časopisov na rok 2022. Ďalej napríklad správa o činnosti Múzea vojvodinských Slovákov v roku 2021 a jej finančný plán na rok 2022. Aj súhlas Národnostnej rady na plán zápisu žiakov do prvého ročníka na školský rok 2022-2023 do gymnázia Jána Kolára v Báčskom Petrovci, či odznie mienka k niektorým učebniciam v slovenskom jazyku. Pri príležitosti 65. výročia od nadviazania diplomatických vzťahov medzi Srbskom a Marokom dnes v PTT múzeu v Belehrade predstavili špeciálnu edíciu poštových známok. Touto udalosťou sa začalo kultúrne podujatie s názvom Maroko v Srbsku, Srbsko v Maroku a bude trvať do mája. Verejný podnik Pošta Srbska v spolupráci s veľvyslanectvom Maroka v Srbsku a tamojšou poštou vydala spoločnú poštovú známku, na ktorej sú dva mosty, jeden v Srbsku a jeden v Maroku, a symbolizujú spojenie, dôveru a jednotu. V stredu by podľa meteorológov malo byť polooblačno, do obeda nebo zamračené, po obede viac slnečných intervalov. Bude pomerne chladno, z rána najnižšie teploty minus 2 a cez deň len do 7 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. Spomenieme ešte mená, ktoré sú uvedené vo vojvodinskom kalendári. Dnes oslavujú meniny Albín, Belo a zajtra Amália a Mia. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.